Či už si to uvedomujeme alebo nie, zrejme asi každý z nás má zaužívané isté ranné rituály, podľa ktorých pravidelne štartuje svoj deň. Možno sú to vedomé naplánované aktivity alebo len chaotický sled udalostí sprevádzaný časovou tiesňou. Akokoľvek. To, akým spôsobom začíname ráno, sa odráža na kvalite zvyšnej časti dňa. Navyše prvých 10 minút po prebudení veľmi intenzívne vplýva na naše podvedomie a to, čo do neho vložíme, dostaneme aj naspäť. Viaceré výskumy dokazujú, že schopnosť sebaovládania a kontroly spolu s množstvom energie dosahujú svoj vrchol práve počas prvých ranných hodín. S pribúdajúcim časom z nich ubúda a produktivita klesá spolu s nimi. Iné výskumy zas prichádzajú s výsledkami, že ranné vtáčatá sú šťastnejšie, zdravšie a produktívnejšie ako nočné sovy. Tieto fakty len svedčia o tom, že z rána sa tak pre mnohých môže stať tá najdôležitejšia a najvýznamnejšia časť celého dňa. Preto ju netreba podceňovať, ale práve naopak, čo najlepšie a najrozumnejšie ju využiť. Nasledovaním správnych zvykov a rutín hneď po prebudení môžeme tento vzácny čas využiť oveľa efektívnejšie. Bez zbytočného váhania, premýšľania a leňošenia sme pripravení investovať ho do rozvoja vlastnej osobnosti najlepšie ako vieme. Mark Zuckerberg si dokonca kvôli tomu oblieka každé ráno to isté tričko, len aby sa vyhol zbytočným rozhodnutiam navyše. K tomu ešte dodáva, skutočne chcem zjednodušiť svoj život, takže musím robiť čo najmenej rozhodnutí, ako je to len možné, nech už sa týkajú čohokoľvek. Vrátane toho, ako najlepšie poslúžiť tejto spoločnosti. Zopár voľných minút raného času určených na sebarozvoj ponúka obrovský priestor na ich vhodné využitie. Za pomerne krátky čas sa dá zvládnuť meditácia, dýchové cvičenia, čítanie kníh, písanie denníka, plánovanie dňa, určovanie cieľov, studená sprcha, prechádzka v prírode, rôzne pohybové aktivity, učenie sa nových zručností, raňajky s rodinou alebo len obyčajné sledovanie východu slnka. Možno si vravíte, že na takéto veci nemáte čas a namiesto toho si radšej predĺžite spánok. Deň začínate z postele do gati a rovno preč a aj napriek tomu stále nestíhate. Nájdu sa však aj oveľa zaneprázdnenejší ľudia, ktorí neváhajú vstávať aj o niekoľko hodín skôr, len aby túto podstatnú časť dňa strávili podľa vlastných predstav. Napríklad taký Barack Obama v čase, keď ešte pôsobil ako prezident Spojených štátov amerických, začínal svoj deň aspoň 2 hodiny pred každou plánovanou udalosťou a prvých 45 minút venoval cvičeniu a rozvoju pohybových zručností. Ohľadom tejto svojej rutiny sa vyjadril: Zvyšok môjho dňa bude oveľa produktívnejší, pokiaľ mi ráno dáte čas na tréning. Zvyšný čas venoval zdravým raňajkám, pričom sa vyhýbal kofeínu. Jeho pitný režim tvorila iba čistá voda, pomarančový džús alebo zelený čaj. Taktiež sa vyhýbal akejkoľvek kritike a negatívnym správam. Howard Schultz, generálny riaditeľ spoločnosti Starbucks. Vstávam o 4:30 ráno a idem na prechádzku s mojimi 3 psami. Potom sa venujem cvičeniu. O hodinu neskôr pripravuje raňajky pre seba a svoju ženu. Jeff Bezos, generálny riaditeľ spoločnosti Amazon, sa vyhýba ranným stretnutiam. Namiesto toho preferuje pohodové raňajky so svojou rodinou. Ako povedal, chcem im venovať najlepšie hodiny svojho dňa. Richard Branson, britský podnikateľ a majiteľ značky Virgin. Nechávam závesy odtiahnuté, slnko vychádza 5:45, pretrem si oči a užívam si skoré ranné vstávanie. Ešte predtým, ako si vychutnáva zdravé raňajky s rodinou, venuje sa športovým aktivitám, medituje, číta knihy a zapisuje si myšlienky vďaky do denníka. Na otázku, ako byť viac produktívny, odpovedal jednoznačne workout a dodal, že ranné cvičenie mu zabezpečí najmenej ďalšie 4 produktívne hodiny do dňa naviac. Rovnako to vidí aj Pavel Caculin, rodak z Minsku, fitness tréner a vyznávač tréningových metód Specnaz, ktorý sa preslavil s popularizovaním kettlebellu. Vraví, že vďaka sérii vhodných ranných cvičení môžeme dosahovať vrchol svojej výkonnosti zavčas rána, namiesto toho, aby sme čakali na neskôr. Takýto výkon môže trvať aj niekoľko hodín a v priebehu dňa ho budeme schopní opäť ľahko dosahovať. Odkazuje pritom na výskumy Sovietskeho zväzu staré desiatky rokov, ktoré to všetko dokazujú. Tony Robbins sa vyjadril, že veľká časť jeho energie a úspechu má pôvod práve v ranných rituáloch. Po prebudení sa otužuje v horúcej a v studenej vode, vďaka čomu sa prebudia aj jeho nervový systém. Neskôr sa venuje rôznym meditáciám, vizualizácii ideálneho dňa a viacerým druhom duchovných cvičení. Admirál námorných síl Spojených štátov amerických William McRaven zdôrazňuje dôležitosť ustlania postele na prvom mieste. Pokiaľ si ustelíte posteľ každé ráno, splníte tak prvú úlohu dňa. Dodávam to malý pocit hrdosti a povzbudí vás to k plneniu ďalších a ďalších úloh. Zenoví mnísi začínajú deň smiechom, či už na to majú chuť alebo nie. A to len z toho dôvodu, lebo veria, že takto do seba vlejú šťastie hneď z rána. Aj vďaka tomu ukončia deň rovnakým spôsobom a tešia sa na ten ďalší. Otec pragmatizmu William James by im určite dal za pravdu. Nesmejeme sa, pretože sme šťastní. Sme šťastní, pretože sa smejeme. A takto by sme mohli pokračovať ďalej a ďalej a určite by sme našli viacero bohatých, ale aj chudobných ľudí s rôznymi druhmi zaujímavých ranných rutín. Všeobecný návod neexistuje. Existuje veľa možností a každý musí prísť na to, čo mu vyhovuje najviac.
Čo tým ale chcem povedať je to, že ak človek vie, po čom naozaj túži a vie, akým smerom vedie jeho cesta, pravidelným a vedomým opakovaním tých správnych aktivít v skorých raných hodinách sa môže ľahko vyhnúť lenivosti, nerozhodnosti alebo stresu. Namiesto toho môže túto významnú a produktívnu časť dňa investovať do plnohodnotných a zmysluplných činností, ktoré obohatia nielen jeho osobu, ale aj ľudí, na ktorých mu záleží najviac. Ak nad rannými rutinami ešte len uvažujete, určite je fajn začať večer predtým a myslieť na kvalitný spánok, pretože čím bude spánok lepší, tým menej ho budete potrebovať. Myslím si, že jedna z tých najzaujímavejších rutín, s ktorou som sa stretol a ktorou by sa mohol inšpirovať snáď asi každý, bola rutina Steva Jobsa. Počas svojho prejavu pred absolventmi Stanfordskej univerzity v Kalifornii v roku 2005 prezradil, čo robieval každé ráno. Behom posledných 33 rokov som sa každé ráno pozrel do zrkadla a spýtal sa sám seba: ak by bol dnešok môjim posledným dňom, chcel by som dnes robiť to, čo sa chystám robiť? Ak bola odpoveď nie príliš veľakrát po sebe, vedel som, že musím niečo zmeniť.